Tak ja som rada, že to dopadlo takto, ako to dopadlo a dúfam, že teda aj druhé kolo dopadne takto. Ja som spokojná s tým. Vyhral môj kandidát, takže je vo vedení momentálne, tak na základe toho som s tým spokojná a tiež dúfam, že to takto pôjde aj v druhom kole, lebo úprimne nie som úplne stotožnená s Hlasom, takže pre mňa je nezávislý kandidát lepšia voľba. Bolo to prvé kolo, ktorom tesne zvíťazil Ivan Korčok, asi rozdielom 5% zhruba. Hovorí to o tom, že spoločnosť je rozdelená a hovorí to o tom, že spoločnosť naozaj má obavy po nástupe vlády Roberta Fica po septembrových voľbách, že tie zmeny idú príliš rýchlo a príliš zlým smerom a jednoducho to heslo nemôžu mať všetko zabralo na veľkú časť voličov.